A toto sa vám ako stalo, prosím vás? To ma pichla žena. A dôvod? Vraj som zle porcoval kura. Tak to je vážna vec. Vyberieme, zašijeme. Ďakujem. Ale moment, to ma bude akože šiť ona? A máte niečo proti? Ďakujem, pán doktor Martiniak, ale viem sa postaviť aj sama za seba. Vy, pane, ktorého bodla manželka? Bola som a stále aj som najlepšia z celého ročníka. A keby som tam žila, tak som pravdepodobne aj najlepšia v celej osade. Preto som na medicíne však. Verte alebo nie. Mám to 100-krát ťažšie ako všetci ostatní. Ale s tým som počítala. Môžem vás však ubezpečiť o jednej veci. A to je tá, že keby ste umierali, tak by vám bolo šumafuk, kto vás zachraňuje. Nehambíte sa. Ale ja viem, že máte pravdu, no to tie predsudky, viete. No tak na tie sa môžete, viete čo. A je úplne jedno, kto vás je. Ľahnite si na ruku, prosím. Ďakujem.